Čo, to nemyslíš vážne, že zase kašleš? Rob s tým niečo. A čo by som s tým mal, prosím ťa, robiť? Ja neviem, sa napríklad porad s niekým. S kým, prosím ťa? S odborníčkou z vašej lekárne. Takže ahoj, vítam ťa v lekárni Sakuli v Žabokrekoch nad Nitrou. Poradím ti, ako sa zbavíš suchého kašla. V prvom rade potrebujem vedieť, o aký kašel sa jedná. Či je to kašel suchý, alebo teda kašel vlhký. Suchý kašel nesprevádza hlien. To je základný rozdiel medzi vlhkým kašlom. Väčšinou sa prejavuje tak, že bolí v krku, neprejavuje sa na hrudníku a často sprevádza začiatok chorôb z prechladnutia. Na začiatku ochorenia kašel býva zvyčajne suchý. Po niekoľkých dňoch môže prejsť do kašla vlhkého, ale niekedy je skutočný problém rozlíšiť, že o aký kašel sa jedná. Na suchý kašel ti zaberú voľnopredajné antitusika. Tie kašel zmierňujú a tlmia. V prípade, že nevieš presne, aký kašel ťa trápi, použij kombinovaný liek. Obsahuje zložku, ktorá ti ten kašel suchý stlmí a zároveň ti pomôže vykašľať hlieny. Okrem liekov ti pomôže aj dobrý pitný režim, nezdržiavanie sa v suchom a prekúrenom prostredí, nefajčiť a poprípade používať zvlhčovač vzduchu. Ale pozor, ak kašel pretrváva, môže byť signálom iného zdravotného problému. Vtedy navštív lekára. Ak si nevieš poradiť, prídi, radi ti pomôžeme vo vašej lekárni. Ak nás ešte neodoberáš, rýchlo naprav túto chybu, klikni na odkaz. Video vám priniesol Stop Tussin, správna voľba proti kašlu vďaka dvom účinným látkam.